Čaute všetci, zdravím slovenských fanúšikov, cítime obrovskú podporu, naozaj vám ďakujeme, budeme bojovať ďalej. Druhý deň, druhý zápas. Druhý zápas, opäť výhra, veríme tomu. Ako to vidíš? Vidím to výborne, chlapci sú perfektní, ľudí to baví, všetci sú nadšení zo včerajšej výhry. Sme boli včera na zápase s Truhlíkom. Všetci vraveli, že takú druhú tretinu, aké sme hrali včera, že nevideli 20 rokov. Súhlasím. Pecka. Čo je pre nás typické cez každé majstrovstvá sveta, cez svetové šampionáty, vždy máme tzv. Mikrovlnkový experiment. Včera nám vyšiel perfektne. Scientologovia, pridajte peniažky do kasy, ďakujeme. Dobre, máme to takto, hej, nechám to tak. Máme to umiestnené, vidíme, áno? Aj vy na obrazovke, aktuálne Slovensko a Fínsko už majú svoju pozíciu. Kiež by toto vyšlo! Slovenské majstvo ostalo celé! Nič mu nie je, smeje sa! Ideme rozdávať lístky na Slovensko. Odnáskali sú! Ale s odsťou, podľa mňa, dobrý cieľ máme pred sebou, vyhrať ďalší zápas. To je dobre. Čiže chcem povedať, že toto je protipovodňová ochrana. Som prvý raz v Košiciach. Vôbec nie som a neviem, kde som. Tyrša, poď sem! Nachádzame sa v druhom najväčšom meste Slovenska a nachádzame sa tu kvôli tomu, pretože vysielame z fanzone a máme pre vás jednu novinku. Ukryli sme jeden lístok, teda dva lístky na zajtrajší, na dnešný, počkaj ešte raz nie. Hlavne sme ešte nič neukryli, ale chystáme sa ukryť a ty nám troška ukážeš Košice a my si vybereme, že kam to ukryjeme. Áno. No, je tam miesto? Je tam miesto. Akože, ja by som skúsil pohľadať tu. Mohol by tie lístky nosiť pri sebe junior, mal by ich túto, tu, takto, by to nosila, k tomu ich vytrhne z tej tašky, tak sú jeho. Aj prídete, skopnete ho z bicykla, zobrete lístky a idete na hokej. Dal si to tam? Mhm.